Čaute ľudia, vítam vás tu u takého trošku netradičného úvodu, pretože som tu sám, ale ide sa vlastne točiť video, kde budeme všetci štyria a to bude súd, teraz sa tu práve zabili, hej, takže asi môžeme ísť na to videjko a užite si video. Dobre, zatiaľ, čaute. Ešte pred začiatkom videa by som vám rád ukázal, kde náš Discord server, link máte v popise, takže kľudne sa tam môžete ísť joinúť, kde môžete pokecať s nami, popýtať sa veci a tak ďalej. Keď pôjdete tu na to kolónky info, tak tu máte link a odkaz na náš e-shop, tu keď kliknete, tak vás to prehodí na našu stránku, tu máte proste cenník, ďalej o nás, naša práca, fotogaleria, máte tu aj všelijaké fotky. Na mojom kanále môžete nájsť aj zoznam s návodami na našu stavebnicu, ktorú môžete práve vidieť na obrazovke. Takže budem rád, ak sa zastavíte sa pozrieť na našu stránku, v prípade na náš Discord a môžeme ísť späť na video. Ježišmaria, zase do roboty, no som zvedavý, čo to bude. Jaj, no dobre, už viem, ešte som aj hladný, upravený som, výborný, poďme dovnútra. Výborný, dobre, super, som pripravený. Privítajte sudcu! Dobrý deň. Dobrý deň. Výborný. Dobrý deň, chcel by som všetkých privítať na súdnom procese. Dnes sme sa tu stretli na podanie žaloby od hráča Miko 3673 a podáva obžalobu na hráča Muralgecko. Obvinenie znie takto. Hráč Miko 3673 podáva žalobu na podozrenie z porušenia pravidiel na jeho súkromnom pozemku. Teda v pravidlách je uvedené, že hráč nesmie vstúpiť na pozemok a nesmie nič vykonávať, žiadnu činnosť s danými obyvateľmi, v tomto prípade s vesničanmi a s predajcami. Poviem niečo, čo bude v priebehu tohto súdu, ako to bude postupovať. Poprosím vás, aby ste sa neprekrikovali jeden cez druhého. Keď rozpráva jeden, druhý je potichu. Rozprávate len vtedy, keď vás vyzvem. Keďže tu nemáte žiadnych právnikov, tak každý zodpovedajte sami za seba. V tom upozorňujem všetkých, teda aj obžalovaného, aj žalobcu, že v tom prípade, ak jeden z vás prehrá súd, tak ten daný človek, ktorý prehrá súd, zaplatí sudcu aj strávený čas s vyšetrovaním. Všetci ste porozumeli? Áno. Je obžaloba platná? Zatiaľ je stále platná. Stále je platná žaloba, áno? Áno, potvrdzujem. Dobre, obžalovaný, obvinený z tohto, není to krivé obvinenie? Je to krivé obvinenie. Čiže podľa vašeho názoru to je krivé obvinenie. Dobre, to vyšetríme. Ja, keďže som dostal súhlas od pána žalobcu, tak ja som si prešiel tento pozemok. Ešte v tom momente, keď daný pozemok bol v takom stave, alebo tak, bol som si to pozrieť hneď týždeň po danej udalosti. Čiže neviem, môžem poskytnúť videozáznam, ktorý mám uložený v počítači. Na videozázname je vidno, že vaši dedinčania utekajú z vašeho pozemku. Takisto je tam vidno, že vlastne vaša ochránka sa nejako nesnaží ich vrátiť naspäť. Čiže môj predpoklad je taký, že hráč Muralgecko je krivo obvinený, lebo podľa mojich predpokladov to je tak, že hráč Muralgecko stretol niekoho z dediny, keď išiel na nákup ku doktorke alebo ku komukoľvek, sa išiel prejsť ten dedinčan, keďže stále mohli utekať, a v tom momente sa zarozprávali spolu, dali sa do reči a vlastne dedinčan pozval Šimona na návštevu. Ale bohužiaľ bol tam v nesprávny moment. Ja som si dal s vami samostatný rozhovor a hráč Muralgecko teda priznal, že áno, nachádzal sa na tom pozemku, je to tak? Áno. Čiže nachádzali ste sa v ten moment na tom pozemku? Áno. Ale nesúhlasíte s tým, že ste tam obchodovali s dedinčanmi? Áno. Čiže Námietka. priznávate, že ste porušili jedno pravidlo a to je to, že ste vstúpili na pozemok? Áno, ale nevedel som o tom pravidle. Ďakujem. Námietka. Čiže
Áno, poprosím. Pán hráč Muralgecko tvrdí, že nevedel o tom pravidle. Pritom ja som asi mesiac predtým, ako sa tento incident stal, každému povedal, že tam nikto nesmie vkročiť a tradovať s villagermi. Takže pochybujem o tom, že nevedel o tom. Dobre, mohli ste to povedať, je tu taká možnosť, že hráč to nepočul, alebo to prepočul. Ale tým pádom hráč je tým oboznámený, k tomuto sa priznal. S tým, že pán žalobca, je to pravda, že dedinčania utekali? Kedysi to tak bolo, ale už sme to vyriešili, takže Už neutekali. ste to opravili. Áno. Čiže už sa to stávať nebude. Nemalo by sa. Ty vole, prečo ja nemôžem? Na vás sa dostane rád potom. Kúkateľ. No. Kúkate. Dobre. Čiže ja by som poprosil teda, že každý z vás mi povie váš pohľad na túto vec, ako sa to dialo. Čiže poprosím najprv pána obžalovaného, hráča Muralgecko, keďže je teda obvinený, tak bude mať prvý možnosť vyjadriť sa k tomu. Poprosím žalobcu, aby bol potichu, kým ho nevyzvem. Nech sa páči. Dobrý deň, ja som hráč Muralgecko, som obžalovaný neprávom. Stalo sa to takto. Bolo to ráno, lebo ja som išiel okolo a nestíhal som ísť domov. Stalo sa to celé ráno a ja som sa ku ním išiel vyspať a ráno, keď som tam bol, lebo som sa tam bol vyspať, nevedel som o tom, že tam je zakázané, bolo mi len povedané, že sa nesmie tradovať s dedinčanmi. Nebolo mi povedané, že tam je zakázané chodiť. Bolo mi len povedané, že sa nesmie tradovať. A ja mám k tomu, že ja som mal v tom období už svojich dedinčanov, takže som nemal ani dôvod ísť ku tým dedinčanom. A ja som sa tam bol vyspať, pozrieť svojho kamaráta a vtedy tam prišiel majiteľ a ja som odtiaľ odišiel, lebo som sa ho zľakol. Čiže vy ste k tomu ešte navyše porušili, alebo teda ste vstúpili na ten pozemok, tak ešte k tomu ste sa vyspali na posteli, áno? A mrzí vás to, alebo je vám to ľúto, že ste to spravili? Je mi ľúto, lebo som nevedel, že to bude mať takéto následky. Dobre. Mohol som radšej nechať umrieť iných ľudí a nevyspať. Dobre. Teraz poprosím pána žalobcu, nevyjadrujte sa k tomu, čo povedal obžalovaný, ale povedzte svoju variantu. Nech sa páči. No, takže, dobrý deň, ja sa volám hráč Miko 3673. Tým pádom ja som majiteľ pozemku Pyrohovo, vlastne tam, kde sa stal incident, kde sú villagery. Ako už vravel hráč Muralgecko, stalo sa to ráno. Išiel som ako každý boží deň skontrolovať občanov, či sa majú dobre, či majú dosť jedla a prípadne si mi niečo potrajdovať. Bol som asi 5-6 blokov od ohrady a všimol som si, že tam je hráč Muralgecko, ktorý sa pozeral smerom na villagera, villager sa pozeral na ňo, bol blízko pri pracovných stoloch a stál na ich posteliach. A keď som ho ja zbadal, pýtal som sa ho, čo tam robí, tak nič mi neodpovedal, chytil elitru a ušiel preč. Ak sa môžem, vraveli ste síce, že sa nemôžem vyjadrovať k tomu, čo vravel. Nemôžete sa vyjadriť. Ale ja mám sa k tomu vrátim. jednu vec, alebo ak sa k tomu vrátite, tak teda dobre. Vrátim sa k tomu. Dobre. Stál teda na ich posteliach, je to očividné, keďže tam spal. Podľa toho, čo mám na záberoch, tak postele sú strašne blízko pri tých mašinách, s ktorými dedinčania obchodujú, alebo teda kde vyrábajú tie veci, ktoré predávajú, a myslím si, že to bola len čistá náhoda v tom, že sa pozerali priamo na seba. Lebo ja som si tento pozemok bol pozrieť aj s hráčom Muralgecko a presne keď sme tam prišli, tak všetci dedinčania sa na ňo pozerali, čiže ja si myslím, že skôr sa im veľmi páči, preto sa na ňo pozerali, ale poďme teda k veci. Aký trest by ste očakávali, alebo čo očakávate od tohto súdu, aby spravil hráč Muralgecko? Ja, ako som už vravel na výpovedi s vami, nechcem nejako ublížiť hráčovi Muralgecko, len chcem, aby to bolo spravodlivé, keďže som jasne povedal, že sa tam nesmie ísť, nesmie sa tam tradovať s villagermi a vlastne nič sa s nimi nemôže robiť, keďže to nie sú ich villageria, ale naši. Stačilo by mi kľudne, kebyže sa
pán prizná, čo sa asi nestane, to mi je celkom ľúto. Asi taký najhorší trest by som mu nedal, najhorší možný trest, pretože si myslím, že to je zbytočné mu dávať najhorší možný trest za to, že len bol na mojom pozemku, alebo teda na našom, lebo som vlastne aj spolumajiteľa má. Dal by som mu jedine, že by robil verejnoprospešné práce, alebo že by mi s niečím pomohol, alebo zaplatil nejakú danú čiastku, ale určite nie také, že vykázať zo servera, alebo dať na chvíľu preč z whitelistu, alebo niečo také. Dobre, tým pádom ja sa chcem ešte spýtať, keby náhodou sa teda hráč priznal, tak by ste to zobrali úplne v poriadku a nemusel by robiť nič? Zobral by som to úplne v pohode, bol by som rád, kebyže sa prizná, a bol by tam možno nejaký minimálny trest, len že by mi musel s niečím pomôcť, ale žiadna zaplatiť čiastku ani zobrať z whitelistu, iba s niečím pomôcť. Tým pádom sa otáčam na vás, hráč Mural Gecko. Vyjadrite sa k tomu, či sa teda priznávate alebo nie, a zároveň, že či teda je pravda to, že ste obchodovali, alebo je čistá pravda, že ste sa tam proste boli vyspať a mrzí vás to. Prosím vás. Ja sa priznám k tomu, že som sa tam bol vyspať, ale považujem stále ako krivé obvinenie to, že som tam bol tradovať, a ak by som vyhral súd, tak by mi stačilo, ak by sa hráč Miko ospravedlnil a pomohol by mi získať posledné 3 kusy na postavenie posledné 3 kusy blokov na postavenie XP farmy, ktorá je verejná. Stávam z vlastných nákladov a pomohol by mi to postaviť. Dobre. Čiže keby sme tento súd uzavreli tak, Miko 3673 sa ospravedlní za krivé obvinenie a hráč Mural Gecko sa ospravedlní za to, čo spôsobil a za to, že vstúpil na súkromný pozemok a porušil pravidlá, a tým pádom hráč Mural Gecko zaplatí 50% súdu a hráč Miko 3673 spíše pravidlá do nejakej knihy, ktorú položí ku ohrade pozemku, aby si teda každý jeden hráč mohol prečítať tie pravidlá, a zároveň takisto zaplatí 50% súdu, zvyšných 50%. Tak by vám to vyhovovalo, či sú nejaké námietky na toto? Ja mám námietku, Áno. pretože si nemyslím, že toto je vyriešená vec. Lebo samozrejme máme tu ešte jedného hráča na serveri a ten možno, že tiež niečo videl, keďže je to spolumajiteľ toho pozemku, a rád by som počul aj od neho niečo. Lebo ja keď som sa bavil s hráčom Mural Gecko, tak ten mi povedal, že vlastne s týmto hráčom, ktorého ste vy práve spomenuli, takže vychádzajú veľmi dobre, pomáhajú si, a ten hráč mu nejako nezakázal priamo vstupovať na ten pozemok, keďže je spolumajiteľ, keďže je ten hráč spolumajiteľ. Námietka. Áno? Vstupovať na jeho pozemky. Aha, dobre, pardon. Čiže tým pádom, ale viete o tom, boli ste informovaní, že som vám povedal, že žiadnych svedkov nemôžete mať pri súde? Boli ste tým informovaní? Áno, ja som iba chcel, či náhodou aj tento hráč niečo nevidel. Nečisto, že by to nepomohlo, ale ani Mural Geckovi, ale len aby sme mali viac dôkazov. Dobre, tým pádom ja vás poprosím, aby ste predstúpili a chyťte si rúčkový mikrofón. Takže dobrý deň, ja som hráč Kupko. Ja som bol zrovna v tú dobu, som bol v lese za daným pozemkom. Akorát som zbadal, že hráč Mural Gecko odlietal od pozemku bez slov. A mám ešte jeden to, ako ste vravili, že máte záznam, ako nám villageri utekajú. Tento incident sa stal už takmer pred 2 mesiacom. Vesničani nám začali utekať až potom, čo sme zväčšili pozemok, čož sa urobilo tak pred 2 týždňami, 3. Takže, že ste videl, že nám utekajú villageri, není pravdivá vec, lebo Tak ako je možné, že vám potom behali po pozemku, a ja si pamätám, že dedinčania behali ešte predtým, než ste zväčšovali pozemok, lebo ja som si to všímal, že ste zväčšovali pozemok a už vtedy mne po mojom pozemku a v mojom dome behali vaši dedinčania. A boli to vaši dedinčania, lebo keď som sa hráča Miko 3673
pýtal, či ich môžem vyhnať z môjho domu, tak mi povedal, že nie, že on si pre nich príde. Že sú to jeho dedinčania. Samozrejme, my sme tých vesničanov odchytali, ja som minimálne trochu dal späť. Tak A tým pádom teraz vlastne to, čo ste povedali, zase neplatí, či ako? Lebo ste teraz povedali, že dedinčania začali utíkať až potom. Ja som ich pozbieral až potom, čo sme zväčšili pozemok, lebo až tam nám začali utekať kvôli jednej stavbárskej chybe, čož bol náš problém. Môžem niečo doplniť? Prepáčte, že skáčem do rečí. Ticho. Pokračujte. Takže som si na 100% istý, že predtým, čo sme nezrenovovali ešte, alebo nezväčšili pozemok, jediný vesničan nemohol utiecť. Dobre, tým pádom, ale hráč Mural Gecko splnil podmienky hráča Miko 3673 a to, že sa ospravedlnil a je mu to veľmi ľúto. S tým, že hráč Mural Gecko poprosil hráča Miko 3673, aby sa mu taktiež ospravedlnil za podozrenie z krivého obvinenia a jediný hráč Miko 3673 s tým má nejaký problém. Môžete mi to vysvetliť? Ja sa kľudne aj teraz ospravedlňujem, verejne tu na teraz hrajím, že sa ospravedlňujem. Tým pádom toto by sme mali vyriešené a ešte som vravel, že mal jedno podozrenie. Môžem ho teraz takto povedať? Povedzte. Sme sa o tom aj my rozprávali, ináč videl som tam teraz v okne Creepera, keby vás to zaujímalo. Sme sa o tom rozprávali, že mám podozrenie na to, že niekto sa pokúsil, alebo dokonca aj spáchal trestný čin, ubliženie na zdraví, alebo možno až vraždu, pretože sme mali... Áno, ja si to pamätám. Mali sme jedného villagera, ktorý sa volal Eugen Štefan. A bol to môj verný kamarát a proste jeden deň, keď som tam išiel, a to už vlastne bolo po tom incidente, čo tam bol hráč Mural Gecko, a proste tam nebol. A spýtal som sa aj ostatných villagerov, oni vraveli, že ho už dlhšie nevideli a že nevedia, kde mohol zmiznúť. Takže mi to je tak ľúto, lebo som ho mal veľmi rád. A podozrenie na to, že hráč Mural Gecko mohol niečo s tým mať spoločne. Nevravím, že má niečo s tým spoločne, ale mohol by. Alebo A tento vesničan, prosím vás, tento vesničan čo predával? To bol, ja už neviem ani, lebo on furt menil tie zamestnania, lebo nič sa mu nepáčilo. Ale posledné sa mi zdá, že bol stonecutter. To znamená? Predával proste stavebné bloky a také veci. No a... Ja som to dal do rúk polície, tí ho zatiaľ hľadajú, ale pravdepodobne to bude neúspešne. Aj keď osobne si myslím, že vražda to nebola. Aký je váš názor na to, hráč Mural Gecko? Môj názor je na to taký, že ja som nikoho nezabil. Neviem o tom ani, že bol takýto člen dedinky, keďže sa tam poznám dosť veľa ľudí, mám tam dosť kamarátov. A takéhoto člena som nepočul, odkedy som na serveri, že by tam bol nejaký takýto človek. Keď som tam bol u nich na návšteve, ešte predtým, ako boli všetky pravidlá, keď som začínal na tomto serveri, tak tam žiadny človek, ktorý mal túto schopnosť, nebol. Takže mám len taký pocit, že toto celé môže byť vymyslené. Dobre, tým pádom sa pýtam vás, žalobca, máte na to nejaké dôkazy, že by to mohol byť hráč Mural Gecko? Ako som už povedal, nemám žiadne dôkazy, že by to mohol byť hráč Mural Gecko. Iba ten, že tam v ten daný čas, akože ešte predtým bol, ako som toto zistil. A čisto by som sa aj spýtal, či náhodou nevidel nejakého podozrého hráča alebo niekoho, že by to mohol spraviť. A to, čo vravel hráč Mural Gecko, že ho nikdy tam nevidel a že tam má veľa kamarátov, čo som ja vravel, že ja sa poznám s tými villagermi lepšie, pretože vlastne ja som založil tú dedinu a oni každý jeden villager vraví, že hráča Mural Gecko nemá moc v láske a moc sa s ním nepozná. Takže podľa mňa je to celé vymyslené, to čo si on vraví, že tam má veľa kamarátov. A ten môj kamarát Eugen Štefán
on tam bol, len on nemal rád moc ľudí, takže on bol furt kdesi zavretý a furt len pracoval. Jediného, koho si ku sebe pustil, bol mňa a Kuba. Dobre, Môžem? tým pádom... Nie, ticho. Tým pádom vlastne, ja som sa s nimi chcel ísť rozprávať, bol som tam, mal som od vás povolenie. Vy ste boli dokonca raz aj svedkom a dedinčania nerozprávajú. Nevedia povedať ani slovo. Čiže mne to je také divné, ale myslím si, že toto obvinenie je neplatné, lebo nemáte žiadne očividné dôkazy ani nič podobné. Môžeme na to prihliadnúť v nejakom ďalšom súde, ale poďme sa teda zaoberať hlavnou myšlienkou tohto súdu. Tým pádom padli ospravedlnenia, padlo tu strašne veľa slov. Tým pádom pýtam sa vás, všetci tu zúčastnení, bude sa konať výstavba kostola. Bude sa kostol stavať pre celú obec, pre celé mesto. Dám vám takúto možnosť. Ak sa teda obidvaja ešte raz priznáte si obidvaja chybu, ospravedlníte sa jeden druhému, hráč Mural Gecko sľúbi, že na tento pozemok vstupovať nebude, že tam nebude s nikým obchodovať, a hráč Miko 3673 sľúbi, že vysvetlí všetkým hráčom, alebo teda spraví tie pravidlá na nejakú knihu, aby si to každý mohol prečítať, aby každý bol tým informovaný a nie len ústne. Keď to takto spravíte, nikto z vás nemusí platiť sudcu ani súd, ale prídete pomôcť s výstavbou kostola. Súhlasíte s týmto? Určite áno. Prečo s tým nesúhlasíte? Lebo ja si myslím, že to nie je ešte uzavreté. S výstavbou kostola mne to príde skôr, že je to len v prospech vás. Je to v prospech celého mesta. Vy máte na starosť postaviť kostol. Ja nesúhlasím s tým, že by som pomáhal so stavaním kostola ani s zháňaním materiálov, lebo ja mám projekt, ktorý tiež robím pre tento svet a potrebujem na ňoho tiež pomoc. Dobre. Ale takto povedzme si, nikto vás o to neprosí. Vy ste porušili pravidlá, už len tak, že ste tam vstúpili, a porušili ste už len hygienické spôsoby a to, že ste sa vyspali v cudzej posteli bez dovolenia. Tým pádom vaša námietka je neplatná. Pýtam sa vás ešte raz. Súhlasíte s týmto? Ak súhlasíte obidvaja, obžalovaný je vlastne odvolaný zo žaloby, žalobcovi sa odpúšťa krivé obvinenie. Tým pádom by bol súd uzavretý. Pýtam sa vás ešte raz. Súhlasíte? Áno. Môžem poprosiť chvíľku na rozmyslenie? V poriadku, ale poprosím, zostaňte v miestnosti. Môžem poprosiť hráča Mika, aby sa dal na rúmku 2? Nie všetko musí byť zaznamenávané. Ospravedlňujem sa. Ja to budem mať zaznamenané. Musí to počuť sudca. Takto, musí to počuť sudca. Môžete sa maximálne porozprávať so sudcom. Pán Miko, teda hráč Miko? Áno. Mám taký návrh, že sa obidvaja priznáme k tomu, čo sme spravili. Ja by som vám pomohol s výstavbou, čo ste spomínali, a vy by ste mi pomohli so získaním posledných 3 blokov, ktoré potrebujem. A mám ešte taký návrh, že ak si pamätáte, tak ja som vám pomáhal opraviť ochranu pre vašu dedinku, lebo vám tam niekto poukladal, konkrétne hráč Kupko, vám tam poukladal hromo z vody a ja som vám pomáhal ich tam ukladať naspäť, že či nie je možné, že by vtedy ušiel ten obyvateľ a išiel na životnú cestu niekde preč. Môžem teda hovoriť? Môžete. No, nemohol vtedy utiecť. Ešte potom, ako sme to my opravili, za čo vám ďakujem, potom ako sme to my opravili vlastne ten oplotok lomeno ochranu, tak ten daný villager tam stále bol. On zmizol až potom, ako som tam stretol vás na tom pozemku. Ja čakám na vyjadrenie hráča Miko k môjmu návrhu. Čakám, či aj on podá nejaký návrh. No, moje vyjadrenie je také, že to je zase len, aby to pomohlo niekomu. Ja by som to spravil tak, že buď by sme obidvaja aj
ja aj hráč Mural Gecko pomohli s výstavbou kostola, alebo že by sme obidvaja si zaplatili súdu každý polku toho, čo máme zaplatiť. Môžem vedieť, aká má byť suma za zaplatenie sudcu? 40 diablokov. Prosím, No, tak ja sa asi prikloním k tomu, že pomôžeme s výstavbou hradu. asi aj ja. Veď toľko nemá ani celý server. Dokopy Ja všetci. ich mám 30. Ja mám Stach a 15. Takže ideme pomôcť s výstavbou kostola. Áno. A chcem Čiže sa spýtať, súhlasíte budeme s výstavbou pomáhať kostola? s výstavbou alebo s zháňaním materiálov? Všeobecne, obidve veci dokopy. Dobre. Ja to príjmam. Ja to tiež príjmam. Dobre, pýtam sa ešte vás, kúkateľ. Ste ochotní vypomôcť aj vy a budete mať za to nejaké výhody? Áno, Výborne. Tým pádom sudca si to ide ešte rozmyslieť, či náhodou nemá nejaké ďalšie príklady. Za chvíľu sa vrátim. Teraz sa poďme pobiť. Nemôž... Čo to tu je? Oni opustili svoje miesta. Požadujem trest. Pokuta, neposluchli ste sudcu, každý z vás mi dá 2 diabloky. námietka, ja mám problém so zádami a potrebujem sa tu trochu precvičiť, viete? Ja mám Ja som problém videl, so že ste zádami. Ja som vám povedal, že máte sedieť. Ničom vás to neospravedlňuje. Prečo ste sa bili s hráčom? Ja To som nikoho vy- neuderil. My sme sa iba pozdravili, to bola... Chápeme sa. Dobre, vy máte 1 diablok, vy máte 2 za to, že ste ma neposluchli. Ospravedlňujem vám to. Vidíte, dajte mi nejaký papier, ktorý vám preukazuje to, že máte problémy s chrbtom. No, asi skončil. Dajte mi moment, mám ho doma. Nie, nemôžete opustiť súd. No tak vám nemôžem to... Ja sa za vami zastavím. Ja sa za vami zastavím po súde. Ak mi ukážete ten papier, bude to tam napísané, tak vám to odpúšťam. Ak nie, tak mi zaplatíte pokutu. Obžalovaný stratil svoje obvinenie a takisto žalobca je teda ospravedlnený z krivého obvinenia. Teraz pred všetkými kamerami nakoniec uzavrite jednoznačnou odpoveďou naraz, či súhlasíte alebo nesúhlasíte. 3, 2, 1. Súhlasím. Výborne, ja ďakujem súdu, poprosím opustite súdnu miestnosť. A vy idete so mnou, ukážete mi ten váš papier. Hej. Dobre, tak tu ste mohli vidieť náš krásny súd, alebo ako sa to dá povedať krásny, no proste dopadlo to ako to dopadlo. Napíšte mi určite do komentárov, čo si o tom vymyslíte, že čo by ste spravili inak a tak. No a my sa asi vidíme u ďalšom nejakom videjku, takže ak sa vám videjko páčilo, lajky, zdieľačky a čaute sa, majte sa. Čau. Nazdar. Ja idem šťastie.